Čauky mňauky, zdravím vás Myšík a opäť sa poďme pozrieť na jedno veľmi pekné otvorenie, gambitové otvorenie, volá sa to Englundov Gambit. Mňa s týmto gambitom v podstate tak trošku bližšie oboznámil jeden kamarát, ktorý sa tiež volá zhodou okolností Mišo. Mišo, pozdravujem ťa, inak Mišo nám slúbil, zatiaľ je to taká tajná osoba, ale slúbil nám, že nám nahrá tiež nejaké video. On má také obľúbené gambity, tak je to taký verejný záväzok aj v tejto chvíli a dúfam, že sa to čoskoro podarí. No a on ma týmto inšpiroval, že aby som sa možno na to pozrel, lebo sme to analyzovali. V podstate je to, poviem tak, že tento Englundov gambit je svojím spôsobom nekorektný. Na druhej strane je veľká šanca, že pokiaľ to ten super nebude poznať, tak práve v takých aj tých rýchlych a bleskových partiách vám môže pohodlne patnúť do pasce a vy v podstate do 8 ťahov budete dať šachmát alebo získať veľkú materiálnu výhodu. O čo sa jedná, v podstate bieleho šokujeme už hneď v prvom ťahu, pretože zahráme tak netradične, že E5 dávame mu pešiaka zadarmo, dobre, bielý ho vezme, my ho napadneme jazdcom a ten bielý si povie, tak mám pešiaka navyše, ten čierny nič nemá. Prečo by som mu toho pešiaka hneď dával? No tak si ho pokriem jazdcom. A teraz ten čierny proste miesto toho, aby si vyvíjal nejak figurky alebo niečo zmysluplné obi, tak hneď v ďalšom ťahu, respektíve v treťom, si vyvíja dámu. Áno, chce ohroziť toho pešiaka na E5, ale proste blokuje si svojho strelca na F8, jazdca na G8, proste ide hneď v druhom ťahu dámou. No a ten čierny, teda ten bielý, hodí tam rovno a ten post LS na F4, dvakrát je ten pešiak napadnutý, aj on si ho dvakrát pokryl a navyše vyvíja všetky svoje figurky. No ale tu vlastne prichádza hneď tá finta alebo ten začiatok nejakého takého možného útoku a to je dáma na B4 šach a teraz je to dosť nepríjemné, pretože pokiaľ by sme nejak štandardne bránili ten šach napríklad jazdcom na D2, tak vidíme, že tá dáma okrem iného teda ohrozila nielen kráľa, ale aj strelca na F4 aj pešiaka na B2. Čo je celkom také akože mrzuté, ale dobre, ten bielý si povie, toho strelca si pochránim, dokonca aj teda napadnem dámu, ja sa s ním stiahnem, ja mám pešiaka, ty si vezmi pešiaka, dobre, prežijeme, ten čierny si vezme toho pešiaka na B2 a opäť to vyzerá trošku mrzuto, pretože tá dáma ohrozuje vežu, no a samozrejme vežu nechceme stratiť, ale tu akože ten bielý si mydlí ruky, pretože si povie, že OK, ja si tú vežu pokryjem a ešte aj s tempom, lebo napadnem dámu a potiahne jednoducho strelec na C3, čo je veľmi, veľmi lákavé, nakoľko ohrozujeme dámu, kryjeme tú vežu, v podstate nepriamo, keby tá dáma tú vežu vyhodila, tak dojde, tak strelec vlastne vyhodí tú dámu. No a teraz akože ten bielý si myslí, že dobre, on musí niekde s tou dámou uhnúť. Navyše ten strelec tu stojí dobre, lebo kryje aj toho pešiaka na E5, to som nechcel vyhodiť. No ale tu prichádza taký akože trošku maličký zádrhel a to už v podstate pokiaľ ten bielý sa sem ho dostanete, tak tu už je to naozaj s ním veľmi zle, aj keď to tak nevyzerá, pretože zahráme strelec B4 a toto je dosť nepríjemné. To je nepríjemné, pretože zrazu ten bielý nemôže tú dámu vyhodiť, nakoľko strelca sme dostali do väzby. Teraz napríklad tá dáma by mohla kľudne vyhodiť toho tú väžu, pretože ten strelec ju stále nemôže vyhodiť, stále je vo väzbe. Navyše čierny hrozí vyhodiť strelca, dať šach, potom prípadne vlastne, keby ho zobral jazdec, tak vezmeme ešte jazdca a tak ďalej. No, nepríjemná situácia. Dobre, tak ten bielý si povie, že on pôjde dámou na D2 a v podstate teraz je to taká vec, že ak by ten čierny vyhodil vlastne tú väžu, no tak my už nie sme vo väzbe, takže môžeme zobrať dámu. Kľudne aj my si necháme vyhodiť dámu, on vezme dámu a keď to teraz počítame, tak bielemu zostáva vlastne navyše jeden strelec a to je práve ten strelec na A1, čo by bolo teda výhodné pre bieleho. Takže on si povie, že takto si to šikovne pokryje, avšak ten čierny jednoducho vyhodí, nevezme väžu, vyhodí toho strelca, dáma je teraz vo väzbe.
nepríjemná situácia, tak čierny, ten biely si samozrejme chce stále pokryť tú, tú väžu na A1, tak to vezme dámou a my dávame mat, dáma na C1, v 8 ťah a partiu poľahky vyhrávame. Toto je tá príjemnejšia verzia a musím vám povedať, že teda aj som si to zanalyzoval zo pár partií a je to teda objektívne nekorektné, ale v tých blitzkách sa mi podarilo proste presne do tohto toho bieleho natiahnuť a jednoducho vyhrať, pretože sú to také prirodzené ťahy, čo ten biely hraje. No a poďme sa pozrieť, že čo teda ten biely, ako by mal zareagovať, keď niečo podobné sa vám stane. Takže do tejto situácie sa dostanete. Poďme možno od začiatku, aby sme si to osviežili. D4, E5, vyhodí, napadneme, pokryje, dáme šach. Teraz už biely sa musí mať na pozore, ale stále akože žije v pohode. Stiahne sa strelcom na D2, vezme toho pešiaka, no a tu je dôležité, že tú väžu, že nepodľahnuť takému tomu, že idem sem strelcom, napadnem dámu a všetko, ale jednoducho úplne v pokoji ísť jazdcom na C3, tá väža je teraz krytá od dámy, to je ako keby dôležité, no a tu už sa naopak, bohužiaľ teda dostáva čierny do komplikácií a do pomerne veľkých komplikácií. Takže je to taký akože taký risk, taká lotéria, ale zase na druhú stranu je to také útočné, môžete nachytať toho supera a je tu aj veľa možností, lebo keď to úplne akože ten váš protihráč nebude nejakým spôsobom poznať, tak môže vzniknúť veľa situácií. No ale keby sme ako keby pokračovali v tej myšlienke, napríklad strelec na B4, tak ten biely teraz vlastne začne útočiť na tú dámu, čo je extrémne nepríjemné, lebo nemáme kam s ňou veľmi ustúpiť, môžeme ísť iba na A3 a teraz ten biely vlastne začne vyskakovať jazdec na B5, ohrozil dámu, ohrozil pešiaka na C7, chce nám dať vidličku. Vysí strelec na B4, no tak môžeme si dať šach, to je síce pekné, on to vyhodí dámu, ale čo teraz, vysí vlastne dáma na A6, dáma na A3, pardon, vysí pešiak na C7, no nie je to ako keby medlízať, to znamená, že tu ten čierny v podstate asi tú partiu prehrá, no pokiaľ nechce dojsť o dámu, tak ja neviem, asi možno vyhodí toho pešiaka, dostane tu nejaký šach, keď ustúpi, no dobre, tak ten biely tiež nechce ako keby dojsť o väžu, tak niekde povedzme s tou väžou uhne, teraz čierny musí niekde uhnúť, aby nedošiel a tak ďalej. Takže tá partia pokračuje, je veľmi ako keby dynamická, ale objektívne si myslím, že tuto je na tom lepšie ten biely. No ale samozrejme musí to ten biely ako keby trošku ako keby poznať a nespanikariť a v podstate postupovať tu tak, že neísť tam tým strelcom, ale ísť tam tým jazdcom. Ak tam pôjde strelcom, tak iba pre malé zopakovanie strelec B4 a tu vzniká tá veľmi, veľmi nepríjemná väzba pre toho bieleho a tu už v podstate ten biely stojí jednoducho blbo. Stojí objektívne na prehru a tu už je radiť veľmi ťažké. Tu už je to iba otázka toho, že čo stráti, že či to bude väža, či to bude figura, ale ten čierny naozaj túto získa rozhodujúcu výhodu. Priatelia, Englundov gambit, určite sa toho nebojte, vyskúšajte to, je to také veselé, radostné otvorenie, trošku zase niečo iné ako iba niekde sa krčiť, brániť a takú prináša to podľa mňa trošku takého života do nejakých možno stereotypov. Verím, že sa vám teda to otvorenie páčilo, že ho vyskúšate, pokiaľ áno, budeme rád za váš like, dislike, komentár, aké ste mali skúsenosti s týmto otvorením, alebo prípadne, či nepoznáte ešte v rámci toho otvorenia nejaké, alebo gambitu nejaké odbočky. No a samozrejme, budem veľmi rád za váš odber tohto kanálu, vďaka ktorému môžu vzniknúť ďalšie, verím, že poučné a pekné videá. A teším sa na vás pri ďalšom videu, pri ďalšom stretnutí. Čauky, mňauky.